Chcem zabiť detektíva Steva Carellu. Ja. Ale? A prečo? Čo ťa do toho, nestaraj sa. Kto je tam? Kde? Tam. Poručík Burns. Zavolaj ho. No tak. Falošníko, iba strieľam. Pete, to som ja, Majer. Pete, poď radšej ty sem. Toho mám povedať, čo je Majer, no? Táto pani by sa chcela s tebou zhovárať. Poďte sem medzi nás, pán poručík. Aha, Virginia. Virginia. No. Však. No. A toto má byť čo, Virginia? Čo ti preskočilo? Na čo máš tú pištoľ, ha? Chcem zabiť Carellu. Myslíš si, že to pomôže tvojmu mužovi, čo? Frankovi už nič nepomôže. Ako to? Frank včera zomrel vo väzenskej nemocnici. Prepáč. No ale to predsa nie je Carellova vina. Carella ho ta dostal. Tvoj muž spáchal zločin. Frank bol chorý, Carella to vedela, predsa ho ta dostal. Ale Virginia, pre Krista pána, veď to bola jeho povinnosť, svoj muž zabil človeka. Keď vkročí Carella do miestnosti, zabijem ja jeho. A potom čo? Myslíš si, že sa odtiaľ to dostaneš? To nie je všetko jedno. Bez Franka aj tak nemôžem žiť. Neverím. Nie si taká hlúpa, aby si použila tú zbraň. Pozri sa, Virginia, ja sa teraz vrátim do svojej kancelárie. Neopovážte sa. Ba áno. Možno sa ti podarí zastreliť ma a po mne snáď ešte jedného, ale musela by si strieľať veľmi rýchlo a veľmi presne, keď by si nás chcela postrieľať všetkých. Poručík, ja vás dostanem všetkých naraz. Chlapci, skočte po nej len, čo vystrelí. Idem do svojej kancelárii, Virginia, ostanem tam 5 minút. Snaž sa za ten čas zmiznúť a my na všetko zabudneme. Inak dostaneš pár faciek, búchačku ti vezmem a strčia ťa za mreže. Ja nemusím strieľať po nikom z vás. Mám v taške fľašku nitroglycerínu.